Podarilo sa mi postaviť vlastne prvý slovenský lacroseový tím, ktorý pôsobí aj na medzinárodnom poli. Sme súťažili na zápasoch vo Viedni, v Kromnežiži a naposledy sme boli na najväčšom box lacroseovom turnaji v Prahe, v pražskom Radotíne. A vlastne sme sa už etablovali a už vie u nás európsky lacrosse, že vlastne na Slovensku sa lacrosse hráva. Skúsme teraz povedať niečo o pravidlách hry, po prípade s čím sa hrá. Máme tu aj nejaké pomôcky, s ktorými sa vlastne hrá lacrosse, tak skúsme o tom viacej povedať. Tak vlastne takým najdôležitejšou súčasťou, vlastne, ktorá je typická pre lacrosse, je táto lacroska. Je vlastne to jediný spôsob, ako sa dá takáto loptička chytiť a vlastne presúvať po ihrisku. Rukavica, vlastne celá výstroj je veľmi podobná hokeju. Jediný rozdiel proti hokeju je to, že vlastne rukavica má pohyblivý palec. Je len jedna rukavica? Alebo? Rukavice sú dve. Tá výstroj je presne taká istá ako hokejová, v podstate aj helma, chraničná ramena. No a hrá sa to s takouto tvrdou kaučkovou loptičkou. Nie sú tam offsidy, jediné pravidlo v podstate pri box lacrosse je, že sa nesmie prejsť za polovičku a treba sa pokúsiť streliť gól do 30 sekúnd, čo vlastne šport robí úžasne rýchlym a dynamickým, čiže diváci nemusia čakať na góly viac ako minútu, pretože tie góly tam lietajú, jedna radosť. A je to vlastne považené za najrýchlejší šport na dvoch nohách. Hrá sa to na akom ihrisku? Čiže sú také tri základné formy lacrossu. Tá najtvrdšia forma sa volá box lacrosse, tej sa vlastne venujeme aj my tu u nás a to sa hrá na hokejovom ihrisku, čiže štandardné hokejové alebo hokejbalové ihrisko. A vlastne je to šport, kde dochádza k fyzickému kontaktu, preto aj tie chrániče. Čiže vlastne povolený bodyček podobne ako pri hokeji, čo vlastne hráči narážajú. Čiže hrá sa aj na tretiny? Ako pri hokeji? Áno, hrá sa na tretiny a hráči sa striedajú, ale nie hokejov, že sa strieda celá päťka, ale striedajú sa vlastne útočníci s obrancami sústavne. Čiže niektorí hráči sú špecialisti na obranu, niektorí špecialisti na útok. Koľko hráčov hrá? Takisto ako pri hokeji, tých 5 hráčov? Čiže pri box lacrosse hrá 5 hráčov, jeden brankár. Brankár používa trošku väčšiu lacrosku ako táto, je o hodne väčšia, ale v podstate to je jeho jediná záchrana, ináč sa snaží vlastne telom brániť v bránke, ktorá je trošku menšia ako hokejová. Môžu hrať tento šport aj ženy, alebo je to výsostne mužská záležitosť? Tak tento šport pôvodne vznikol teda výsostne ako mužská záležitosť, ale hrajú ho v dnešnej dobe aj ženy. Už teda hodne dlho, v podstate od začiatku histórie, ako sa šport začal hrávať medzi bielými a indiánmi, tak vlastne vznikli aj ženské družstvá. Ho vymysleli vlastne indiáni. Vie sa, alebo z toho rozprávania, z toho čítania ste sa vlastne dozvedeli, že prečo vlastne práve tieto pomôcky, prečo práve táto hra, čo motivovalo, dajme tomu, tých indiánov k tomu, aby sa takýmto spôsobom hrali? Ono úplný pôvod, ten začiatok, prečo loptička, prečo niečo, prečo nie do ruky, o tom sú stále dohady, ale v podstate lacrosse ako hra mala takú dôležitú funkciu vlastne pri vysporiadávaní kmeňových sporov, ktoré mali o územné teritórie alebo o nejaké predmety. Lacrossom sa dalo vyhrať nejaký majetok, čo vlastne jednotlivých... Čiže vyzývali sa na súboj v lacrosse. Vyzývali sa vlastne na súboj a vlastne lacrosse v indiánskom názve Bagatovai znamená vlastne malý brat vojny. Čiže vlastne oni mali medzi sebou kvázi vojnové súperenie, ale vlastne bolo to športovou formou, čiže čo by možno bola aj zaujímavá forma pre dnešný svet.